No a ideme Fears of Fatom, teda Fears to Fatom, epizóda 1. Dámy a páni, začíname konečne horor sľubovaný. Poriadne spooks, jak dáme? Tak dáme? Tak dáme? Asi tak, že? Fears of Fatom, ladies and gentlemen. Takže zatiaľ iba prvá epizóda. Epizódy psychologický horor. Každá epizóda odkryje krátky príbeh, prerozprávaný tými, ktorí prežili. Hráš epizódu 1, ďalšie epizódy prídu čoskoro. Epizódový čas cca 20 minút, takže poďme na to. Home Alone, ok, poďme. July 12. 12. júla, boys. Som bol s vašou mamou na rande. I didn't want to put this up on Reddit just for it to be called a piece of fiction. I don't even know where to start. Ok, nechcel som to dávať na Reddit, aby to bolo nazvané kusom fikcie. Niekde ani začať. Ospravedlňte môj nedostatok storytelling skillu. Asi iba začnem. Bolo to v strede leta, moji rodičia odišli na víkend na pracovnú cestu, čo znamenalo, že budem sám celý víkend. Asi by som mal aj spomenúť, že môj spánkový schedule bol tiež celkom dojebaný. Spal som... Počkaj, no, okej, okay, tak proste no to spal, typek. Vozra, díky za eurko. Aha, už hrám. Nemôžem sa hýbať, jaj. OK, get up. Strašne zlá citlivosť. Á, už dobré. OK. Aha, tu máme aj normálne SMS-ky. Aha, OK. Wait, when are you guys gonna be back? Kedy sa vrátite? Otec a ja budeme do pondelka preč zlato. Nehovoril som ti to včera? Cool. Daj si... take care, honey. Áno, OK. Dávaj si pozor. A spí na čas. Dúfam, že mi zoberieš Xbox, ako si slibu... Ha, že Xbox! Ha! Pff, pleb. Ak, teda, ak dostaneš tú zľavu. Môžem pozvať Masona a Josha na noc? Na domáce úlohy? Jasné, že môžeš. Na domáce úlohy, samozrejme. Josh a Mason sú thick boys. Samozrejme, že môžeš. Volaj mi, keby niečo potrebuješ. Ha, že vždycky sa pozera aj cez okno. Pre dvere, predtým nech ich otvoríš. Dávaj si pozor. Jasné, mami. A otec a ja by sme sa mali vrátiť nedelu večer. Prečo si taká paranoidná? Mami mám 14. Myslím si, že si poviem trošku zdriemnúť. Asi si objednám trošku pizzu. Trošku picošky. Keď to máme drohu. Aha, Mason, OK. Masonovi sme čo napísali? Yo, yo! Nikto si takto v živote nepíše. Keď si píšete medzi sebou yo, potrebujete pomoc. Ideš k Jessica zajtra? Áno, počul som, že Josh prichádza tiež. Ty čo? Neviem. Čo je zle? What's wrong? Nebol si ju pozrieť včera? Neukázala sa. Vyzerá to, že na mne nezáleží. Ale záleží. House cam? Aha, akože ako je asi chémia. Ale do p***e! Úplne som zabudol. Lol, same. Moji rodičia sú preč cez noc. Nechceš dojsť? Môžeme zahrať Mario Kart. Dám ti vedieť. OK, zavolám Joshovi. Aha, nemôžem ti nič slúbiť. Asi mám plány z net. Tak takto nás dičol týpek? Čurák. Ha! Také jemné puppet combo vibes tu mám. Aha, sadol som si za chemi, boys. Aha, že mal som nejaké domáce úlohy, ale bol som mŕte hladný vtedy. Čiže som sa postavil a išiel som si zobrať chálky. Oh my fucking god, nie. Že ma... Oh, text od mami. Nemusíš si nič objednávať, urobila som ti lasagne ráno. Pozri si chladničku. What the fuck? What the fuck, tak toto je creepy jak hovado, boys. A ja si tu chcem pokúkať všetko. Nepýtajte sa ma prečo, ale išiel som rovno k našim do spálne. Tam stojí za týpka, haló? Prečo tam chodíš po dvore? Peti?
Oho! Bitch lasagna! Jedlo bolo studené, tak sme ho dali do trúby, chápem. Zavrel som chladničku ako poslušný homeboy. Prečo počujem, jak ľudia dávajú vonku blinkre? Úplne ma to sere. Nemal som žiadne riady na umývanie, okej. Jedlo sa mi zohrievalo. A tu je zadný vchod. Tyko, to je hnus. To je hnus velebnosti. Aha. Bolo, jedlo bolo nice and hot. A mal som si ísť pozrieť telku a žrať poriadne lasagne, tak poviem. Na gauči by si žral lasagne? Čo by som si to položil na stôl, nie? Však by mi zohreli ruky. Okej. Okay. Poriadne lasagne, boj. Dal by som si ináč, fakt teraz keď tak na to kúkam, fakt by som si dal lasagne. Čo to k***a? Aha, to bolo tam. I was already feeling very sleepy after eating the food. Čiže som si už chcel ísť lahnúť potom ako som sa najedol. Ale to prasklo akože u mňa doma, alebo to prasklo? Od Olivera. Dneska to nevíde, niečo sa mi práve prihodilo. Ale musíš dojsť k Jessike zajtra. Super. To nejde poslať! Kurva. Kámo, toto je strašne creepy. I remember how to finish up my work. Čiže zaspím pri úlohách, hej? Ah. I'm sorry Miles, gotta see you tomorrow, don't forget chemdo. Aha, okej, okay. Čiže nezabudni dorobiť chemiu, vidíme sa zajtra. Pohode, je to v pohode, chalán! Chalán, je to chile! Aj tak dorobím chemiu a pojem asi spať. Dobre, okej, okay, tak poďme to spraviť teda. Okay. Petra, ďakujem ti krásne. Koľko stojí tá hra? Neviem, my sme to kupovali na minulom streame, čo nie? Okej, okay. Dorobil som si úlohy, idem si lahnúť. To je strašne creepy hra. Strašne zvláštnu atmosféru to má. Nebuďte dlho hore, decka. Ja nech nemusím počuť od pani Pauli tentokrát. Okay. Čakaj, tak ideme zrýchmať. Zabudilo ma v noci, aby som si zobral trošku vody. Oh my fucking god, please don't. Teraz neviem, či to je soundtrack, alebo to je z baraku ten zvuk. Vyzerá, že je z baraku. Kde mám akože zobrať vodu? Odkiaľ mám nabrať vodu akože? Aha. Ja, to je Amerika. Prečo to mám hádzať? Prečo to mám vedieť hádzať? Prečo mám vedieť tú fľašu hádzať? Prečo mi to je treba? Prečo z toho pijem rok? Dobre, čisto teoreticky si zoberieš vodu a ideš si zase lahnúť, ne? Erika, ďakujem krásne. Teraz ma zobudíš, že sa musím ísť výšťať, ne? O, mama posiela fotku. Si tam? Miles, kto je pri dverách? Si tam?
RPG. To vy to pošli! Kurva, ja tam nechcem ísť! A prečo je tu možnosť sa schovať? Paula ma poslala, že vraj sa ti pozeral cez okná. Voláme policajtov. Zamknite každé dvere a schovajte sa vo svojej izbe. Neotváraj dvere, čo kdokoľvek to môže byť. Ty kot! Však sa tam aj tak nič nestalo. Jak to zamknem? Musím zamknúť asi aj tie zadné, že? Nie! Ty kot. Jak zamknem dvere? Počkaj, možno pravím. Nech sa už toľko s tou vodou. Jak to zamknem? Ja mám pocit, že on už je v baraku, anyway. Čavo už je v baraku, to už je jedno, že? Fuj, to je hnusná hra, jednutá. Tam ja nejdem, ty kokot obetí. Nechce ani mi výjsť odtiaľ. Do p***y mater, kde si? To je Paula pri dverách. Všetko bude v pohode. Strašne sa ti ospravedlňujem. Prečo by mi Paula rozpávala okno? To není Paula. Čo to je takto vôbec? Toto vôbec? To je celé? Mne to vyplo hru. Asi hej, že? Ty kokot. Ty kokot, hnusná hra výpana, skupená. A dosť. To bolo celé, to bola prvá epizóda. Musíme počkať, kým idú ďalšie. Ja neviem, či chcem hrať ďalšie.